Ahojte, tak okrem kostýmov sme si z jesennej kolekcie pre vás pripravili takýto nádherný set. Je to veľmi dobrý materiál a ono to možno nie je vidno na videu, ale tieto lemy tu na rukávoch, šnúrky, ako aj nazvime to mikinou, sú vlastne saténové. Čiže keď to skombinujete takto s teniskami, tak si myslím, že to naberie síce taký športový šmrnc, ale keď k tomu dáte lodičky, tak to naberie úplne iný rozmer. A doplníte už len o kabelku a nádherný outfit je na svete. A podľa mňa tento sa stane vašim obľúbeným. A aby som nezabudla, máme tento set aj v bledej farbe. Veď vám ukážem na ďalšom videu. A takto vyzerá v bledej farbe. Tu už si ten saténový lem môžete lepšie všimnúť, lebo je to farebne výraznejší ten rozdiel a vyzerá to naozaj skvelo. Takže je už len na vás, ktorú farbu preferujete, lebo sedí dokonalo a podľa mňa sa stane vašim obľúbeným. Lebo mojím sa už stal. Tak čau.